s vámi je Jakub a dneska je to další videa. Dneska konkrétně video z Minecraftu a bude to video také, že jsem dostal taky na takovou challenge, jako by challenge. No a to je taká challenge, postavím noob, pro a good baráky z Minecraftu, nějaké domy a dneska začneme teda tým pro PRO. Snad sa nám to vydarí a snad sa nám to podarí, lebo ja nevím. Ale že vraj, že od môjho kamaráda som sa dozvedel Netherite. Netherite je najzasnejšia vec z Minecraftu, tak neviem, či je to vlastne pravda. Že či je Netherite najvzácnejšia vec z Minecraftu, to napíš do komentárov. OK. Ideme teda na to. Určite mnohí z vás poznajú môjho kamaráda, je to tiež vlastne už Rudkova videa a vy ste mohli jeho video vidieť, končí s YouTubeom, takže bye bye. Tak, no proste, taký je život, no. Taký je život, to sa dá robiť, taký život. A kde si mi ten barák ale postavíme, to by vás určite zaujímalo. Je to lepšie niekde v horách, v bažine, alebo skorej na nejakej peknej veľkej pasienke, aká je tam vzadu. Som povedal skorej na tej pasienke. Tak to tady poskáčeme, tento parkour ako keby. Trošku podletím dole. Au. Tak. A keď sa mnohí určite zdáte, čo bude stavať, keď nemám ani veci v inventári. OMG. Pak si pôjdem urobiť tamto. Pôjdem tady týmto zbojníkom toho, či to je. Čakajte, žijeme si hliny. Ako nejaký noobové. Tak, ja mám hliny. Mám hliny. Takto, ešte takto. Musí byť veľa tej hliny. Dobre, máme 13 hliny. Ešte tady takto 15. Ideme na to a snad 5 hliny. Ono tady asi mať stráže. Nie. Pani do mora. Rýchle daj si kreatív, či co to je za mod, jaký tvorivosť, To je blbec. Aj tak potrebujem tvorivosť, tak bye bye. Čo? Vy ste si tady chalani spavnuli zombíka, alebo čo? Choď do riti, zombík, choď. No tam máš východ, tam spadni ty. Kam patríš do pekla, leda tak. No, ty sa zapaluješ, tak bye bye. Som sa strepal. Tady máme nejaké drívo. Čarovnú fľašu, to vôbec nevím už, co je za hovno. Tak. Pekne nakradneme a pravdepodobne postavím to tady. Tady som niekde stával aj svoju bejsku a mala byť niekde som robil challenge s kamarádom a sme si robili tady takú bejsku, ale už sa asi toto odrývla teleportla niekde. Keď si ideme teraz tady k vode a sem to vyhodíme. Nepotřebujeme si, čo sa mi šikne, to potrebujem to. Tak.
Dáme si toto a jediné, čo by som mohol z čoho stavať veci. Čo asi? Ironové dvere si nedám, lebo to sa mi dostanú zombici. Toto je čo? Lešenie? To sa mi šikne. Dobre, tady si zoberieme nejaký blok kryštálu, alebo čo to je? Blok diamantu, emeraldu. Tento, aha. Dobre. Slime blok si dáme, alebo... Toto není nederit si dáme. Tak a ideme si teda tady postavit ten baráčik. Tady ne, tady je díra v zemi, tak to je reálne, tam vedľa tej veži. Ale postavím ešte nevím, vlastně nějak takto. Spodok jasnovidne, to vie každý debil, že aj spodok potrebujeme. Tak dlhé by to stačilo a kam to? Nie, ahojte sliepky. Čo robí to lešenie? Ja keď dám na seba v podstate aj vedľa seba viacej lešenia, to mi príde ako stôl, pozrite. No nepovedzte mi, že toto vám nepríde ako stôl. Parádny stôl, čo? Dobre. To nevím, co robí. Som z toho jak som to preskakal. Jak som to preskakal? Dobre, jak si povíme... Ja si asi vypijem túto čarovnú. Som sa lakol, že mi to zničí barák. Tieto lucky potiony. Jak ma to tady naháňa. Toľko tam ich asi ešte viacej spadlo, keď som zabil enderdraka. Pravda, že to vajce máme aj v inventári. My si ho tady dáme, ale až keď si urobíme baráčik. Náš byt. Počkaj ešte. Toto. Teraz ešte sem. Tak to by to mohlo byť. Ide to do... to je divný. To je malý. To je malý barák. Som ešte väčší a som podtiaľto, aha. Som podtiaľto. To si ho teda urobíme. To čo je? To čo som urobil? Ty vole, to je... Ja som vážne debil. Dobre, toto tady vykopeme, toto dáme sem. V podstate teraz neviem, koľko blokov som dal tam, ale ešte to je úplne jasné, že to pôjde ďalej, ne? Tak toto je už. Tady pôjde ďalšia stena. Tak tady to pôjde znova do vrchu, aby sa to nejak smojiť. Zaplníme tie medzere. Máme tady zatiaľ. Tak. Mám takúto bejsku. Začína sa nám nejak zapadať slnko. Asi to do západu nestihneme všetko urobiť, ale budeme robiť aj cez noc. Bez práce predsa nejsú koláče, ak je tá povera. Keď toto neurobím, tak nedostanem koláče, no. Tak.
Doriti osle, jak sa sem dostal? Ty vado. Keď ešte tady mi chýbajú. Vypadni osle, bílý, blbý. Neví ani narátať do 3, ty vado. Choďte do Riti už. Nechcem ťa vysadnúť, ty vole. Chodoriti ti hovorím. Hovorím ti chodoriti, lebo ťa zabijem, ty vole. O, som tady spadol skoro do díry. Kto? Už sa mi sem nedostali osle, blbe. A to takto urobím. A sakra, creeper. No počkať, ale ja mám kreatív, tak to ma nezabije. Tak. Ešte tady máme takýto. Dneska, dámy a páni, pravdepodobne iba zatiaľ urobíme takto základy stenu. V ďalšom videi to bude vnútro. Potom bude stavam barák v Minecrafte na ďalšom, toto je pre profíka. V ďalšom videi bude pre núba, veď pre núba už tady mám nachystanú hlinu. Bude asi určite rád, veľmi rád, že si urobí taký hlinený baráčik. A potom až nakoniec necháme všetky tieto baráčiky a niekedy môžeme ešte aj natočiť aj video s kamarádom alebo s kamarátmi, kde si zoberú jeden barák, každý, jeden bude noob, jeden bude profík, to budem učiť ja a ďalší bude good, ale ešte by som mohol urobiť barák aj pre hackera, aj pre Herobrina, či jak sa volá. Dobrý nápad, ešte urobím aj pre týchto dvoch. A ešte aj pre monstra. Tak v podstate teraz uriti a už to natátam, ty vole, 12 minút. A pre monstra ten barák určite budem musieť urobiť a dať im tam respawn. Alebo spawn. Lebo pozrite, ak mňa tady ten zombík sere, ty vole. Chodoriti. More, ja ti hovorím. Ja ti ešte zatiaľ v dobrom hovorím, zombíku. Choď do Riti. Ty vole. More, on si usral. Neser tady, lebo ťa zabijem, ty vole. No a tu máš invisibility, či čarovnú fľašu, či co to je. No chyť si to, zombíčku. Že ty nemáš na túto čarovnú fľašku. Že teba to zabije. Ja to nezabíja. Jak to? Tady nejak na seba ešte hodím? On v tom chodí. Jemu to nič nerobí. More, proč si teraz čupol? Proč musíš otravovať mňa? Ty otravovať tamtých. A ne mňa, ty vole. No jasne, auč. Dneska to bude zatiaľ iba takýto základ. A viete ešte čo urobím? To bude retardované. Ale že retardované jak hovno, ty vole. Ja sem dám cedulku a napíšem rekonštrukcia, nerušiť. Teda ona je zákaz vstupu, rekonštruuje sa. Dám tam aj odlešenie okolo toho, to bude krúte. Dobre, už to skoro mám, alebo ešte hovno musím urobiť. Tak, tady to takto vysadnem, tady takto, teraz to polepím. Tak, toto už by sme mali mať za sebou, tady si ešte zaplníme tieto 3 bloky, more. Tak, tady si urobím dieru. Aha.
hlbokou dieru a tady si nahádžem, na lešenie a tam dole nahádžem Invisibility Potion a kde to zmizlo? Kde to zmizlo? No sa to niekde vyparilo. Nevadí. Dobre, necháme to teda tak, sem dáme takto lešenie. Dobre, tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber do mňa nemá, tak čaute.